Dole špedli. Hore a dole, tak jak to je strik, keď sme robili. Lepšie. Asi si to prišpedlite. V podstate vidíte cez tie čiary, vidíte, že tá látka vám presahuje, tak to tak dajte, aby vám tak rovnako presahovala. Ešte vás chcem upozorniť, že sa nezláknite, keď tá látka pracuje, samozrejme, jak ju budete ťahať. Takže môže sa stať, že niekde na strane vám viacej ostane, odstrihneme alebo zatlačíme, hej? Není problém nič. Takže máme takto asi nejak to vajíčko zašpendlené na začiatok. No a teraz nie tou stranou, čo sme rezali, ale takto opačne, touto plochou, tá není taká ostrá. Na tí, čo mali touto, týmto. Vidíte, týmto. Nie tou hranou, čo režete, ale tou druhou, tou tupou, ale pozor na to, lebo ona zase je tupá, ale není tak tupá. Tak ideme zatláčať. Práve, že ona je tam, není dobre to, není to dobre. Vy máte dobre? Urobíte to. Ale ja to budem ostatný. Musí Urobíte. to dať až ku koncu asi. Pekne postupne. No a vlastne tú látku môžem tým nožíkom, tento vlastne neporešte, tým nožíkom si ju chyťte na konci. Lebo dá sa to aj takto, ale nebude to dobré. Chyťte si ju na konci a potom vajíčku potiahnite a vsúňte to donútra. V strede začnite, hej. Veď tam mám to, a takto, ja mám teraz to rozbité vajíčko, takže sa mi to, ale máte jednu stranu, hlavne ten koniec, ten špic. A chytíte si to, ak vám málo tu ostalo, tak si ho potiahnete trošku a zase začínate a ten nožík dávajte na kraj lásky. Posúňte s tou láskou na tú čiaru. Tak? A vtedy zasunte. Bude sa vám to lepšie robiť. To už zase ja viem zo skúsenosti.